To si dneska na to iba ty prišiel, alebo to už máš dlhšie? Tieto punky to vo mne nejako odštartovali. To bude brutálne, počuje Patrik, ty už moje Patricia. Tak sa cítiš? Dobre, tak ako keby som sa v tom narodil. Chcela som dať vývar, ale nikde som ho nezohnala, takže bohužiaľ, milí hostia, bude to bujon. Vývar sa zháňa u mami, alebo u babky. Keby to zmiešala, je to risotto, a keď to nezmiešala, je to reverzné risotto. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.